Situácia na Ukrajine je čoraz viac napätejšia. Východ krajiny okupujú proruskí aj ruskí separatisti. Vláda v Kyjeve tak začala veľkú protiteroristickú akciu. Medzitým svet tlačí na Moskvu, aby dala od Ukrajiny ruky preč. Slovensko sa s Ukrajinou zatiaľ nedohodlo na dodávkach plynu z nášho územia. Čo sa teda bude diať? Získa Putinové Rusko po Kryme aj východ Ukrajiny? Budú pokračovať sankcie Európskej únie a Spojených štátov? A čo na to Slovensko? Pobavíme sa o tom so šéfom zahraničného výboru nášho parlamentu, poslancom za Most Híd Františkom Šebejom. Pán poslanec, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Na úvod vás poprosím veľmi stručný komentár všeobecne k tej situácii, ako ju vidíte. Tak situácia na Ukrajine čím ďalej, tým viac taká, že vzbudzuje vážne obavy. Nie len o osud východných regiónov Ukrajiny, ale o osud celej Európy, osud celého sveta, pretože to, do čoho sa Rusko v tejto chvíli pustilo, je úplne nepokrytý pokus podobným spôsobom, ako kedysi na počiatku druhej svetovej vojny Hitlerovo Nemecko anektovalo akože nemecky hovoriace územia a potom postupne aj množstvo iných štátov, tak toto je úplne nepokrytý pokus obnoviť teritoriálne, prinajmenej, Sovietsky zväz. Proste postupne pridávať k územiu Ruska ďalšie a ďalšie časti územia, tentokrát so zámienkou, že ide o ochranu ruských hovoriacich menšín, ale v skutočnosti pozorujeme hrubé porušovanie medzinárodného práva a dokonca aj vlastných zmluvných záväzkov Ruska proste s cieľom zväčšiť teritorium. K tomuto sa hneď dostaneme, aj k tomu medzinárodnému právu, aj k tomu, ale presne, že začalo to Krymom, Rusi hovorili o útočení na ich menšinu, teda na Rusky, čo už medzi tým aj OSN, aj OECD vyvrátili takéto reči, ale začalo to skrátka tým, dnes už Krym je aj podľa novej ruskej ústavy súčasťou Ruska, teraz to vyzerá, ako by chcelo Rusko ovládnuť aj východ Ukrajiny. Otázka je, prečo vôbec Putin tieto veci robí? Prečo to robí, keď celý svet žije v stave, že chce mier, chce pokoj, obchod, výmenu, cestovanie? Prečo to Putin robí? No tak ak chce človek poznať motiváciu a aj skutočné úmysly, dobre je, keď počúva presne, čo ten, ktorý líder hovorí. Keby napríklad pred druhou svetovou vojnou, ja sa stále k tomu musím vracať, lebo tie analogie sú strašne silné, západný svet, Británia, Francúzsko, Spojené štáty pozorne počúvali, čo Hitler hovorí. Keby si nazreli do toho Mein Kampfu, tam všetky tie úmysly boli predsa jasne deklarované a stačí si vypočuť prejav Vladimíra Putina, ktorý mal pred Ruskou štátnou dumou v súvislosti s Krymom. Všetko tam bolo. Aké sú jeho úmysly? V podstate treba čítať, čo píše jeho hlavný ideologický poradca Alexander Dugin. Ten si predstavuje nie východnú Ukrajinu, preto už napísal pred pár dňami scenár, ktorý nazval Ruskou jarou, ale už nejde iba o východnú Ukrajinu. On si predstavuje, že v Eurázijskej únii, to znamená pod vedením a záštitou Ruska, sa vytvorí proste ríša, napísal, že od Dublinu až po Vladivostok. A to nie je nejaké blúznenie nejakého chorého, pochybného lunatika, ale to je Putinovi blízky človek. Čiže naozaj si myslíte, že Putinovi ide o vytvorenie novej veľkej ríše, no, podobnej sovietskému zväzu? Prinajmenej, veď on sa nechal v Mníchove na konferencii počuť, že najväčšou tragédiou 20. storočia bolo rozpadnutie sovietskeho zväzu. Podotýkam, že ani ho nenapadlo, že ten sovietský zväz bol v podstate väzením, ktoré nielenže potlačilo úplne slobodu všetkých subjektov a národov, ktoré k tomu patrili, ale to bolo väzenie, kde zahynulo v gulagoch 20 až 30 miliónov ľudí. To bol jeden zverský režim a jemu bolo za tým ľúto. V každom prípade z oficiálnej propagandy ruských médií, ktorá je vraj horšia ako počas studenej vojny, proste je nenávistná k Amerike, k Západu, k liberálnym hodnotám, k slobodnému trhu a tak ďalej, tak vyplýva, že jeho úmyslom je obnoviť zašlú slávu Sovietskeho zväzu a podľa možností aj jeho impéria a ak to pôjde aj skompletne so všetkými teritoriami, ktoré k tomu patria. Aj to som chcel povedať, že my tu na Slovensku a v Bielom Československu dobre vieme, o čo tu ide a ako také impérium vyzerá a čo sa v ňom nakoniec deje a preto otázka,
čo s tým chce urobiť svet, čo s tým chce urobiť, čo s tým chcú urobiť Spojené štáty americké, čo Európska únia, ako chcú udržať Putina a tu jeho imperialitu, to rozmáhajúce sa nejaké silové posolstvo v hraniciach Ruskej napriek, federácie. Napriek varovným hlasom samotných demokraticky zmyšľajúcich Rusov, napriek tomu, čo o Putinovi a jeho politike píše, povedzme, dcera Nikitu Chruščova, Nina Chruščova, ktorá prednáša na jednej z londýnskych univerzít, napriek tomu, čo píše pani Ševcova, ktorá priamo pôsobí v Moskve, významná intelektuálka, napriek tomu, čo hovorí Boris Nemcov, bývalý ministerský predseda ruský, Západ, zdá sa, väčšina západnej politickej elity nepočúva, nie je schopná si uvedomiť, že v tomto okamihu nejde len o pár z polovice alebo prevažne rusky hovoriacich miest na východe Ukrajiny. Je to úplne analogická situácia. Keď Ukrajina padne, tak sa začne uskutočňovať ten euroazijský Putinov sen. Tá únia proste akože konzervatívnych hodnôt proti bezbrhému liberalizmu Ameriky. A on to vidí ako nejaký kataklizmický zápas. No on v podstate takúto úniu alebo niečo takéto už chcel, no len Ukrajina z toho vystúpila, Gruzínsko teraz čo? Jedna vec je sen o organizačnom spojení sa štátov do súštátia, a druhá vec je ideológia tej únie ako ríše s nejakým duchovným posolstvom. Toto je ten problém. A samozrejme, že tak, ako sa po mníchovskom diktáte zrazu bolo paralizovaných 35 československých divízií, ako po mníchovskom diktáte vlastne pred Mníchovom Británia, Francúzsko, Československo, Polsko dovedna boli silnejšie ako Hitler. Ale pádom Československa Polsko sa stalo nebrániteľným. Obrovský priemyselný potenciál, ktorý bol v bývalom Československu, padol do rúk Hitlerovi, a toto je úplne analogické, podľa môjho názoru. Východná Ukrajina, to nie je len uhlie a oceľ, to je obrovský výkonný zbrojný priemysel a ďalšie veci. Dobre. Raketové komponenty, ano, ktoré poberá ruská práve armáda, som, sa vyrábajú na Ukrajine. Práve tu som chcel aj smerovať aj k tým dodávkám a vôbec k tomu, lebo celý svet, teda povedzme demokraticky celý svet, Európska únia, Spojené štáty uznali, hneď na začiatku povedali, neskôr sa pridalo aj Slovensko s našim premiérom, že je to výrazné a šialené porušenie medzinárodných dohôd a medzinárodného práva. Už to, že Rusi anektovali Krym. A teraz sú tam proruskí separatisti, ruskí vojaci, ktorí sa pohybujú, tajné služby ruské na území Ukrajiny. A na to reaguje svet, reagoval nedávno uvalením osobných sankcií, aj Únia, aj Spojené štáty americké, na niektoré persony z Krymu alebo z Ruska. Stačí toto? Lebo keď sa hovorí o nejakých ďalších hospodárskych sankciách možno, tak hneď vystávajú, a veľmi silný hlas v tomto má povedzme aj náš premiér Robert Fico, ktorý hovorí o obrovských obavách z toho, že ak uvalí svetové spoločenstvo na Rusko hospodárske sankcie, tak na to naopak doplatíme. Aký je váš názor k tomuto? Je to neskutočne krátkozraké. Keď ich neuvalí, tak na to doplatíme o mnoho horšie. Jednoducho, v podstate, ak tú expanziu putinovskému Rusku, teraz nehovorím o Rusoch ako národe, ale o Putinovom režime, ak tú expanziu dovolíme, tak v budúcnosti čakajú svet o mnoho väčšie trápenia, ako aj Európu, ako je vydržať nejaké ekonomické dôsledky zo pár sankcií. To minimálne tie personálne sankcie veľmi nezabrali, lebo nezdá sa, že by Putin spomalil alebo zaradil spiatočku. Jasné, tie personálne sankcie sú smiešné. A Rusi sa z nich aj smejú. Celkom otvorene. Tak napríklad Spojené štáty po hroznom bububu, aké strašné sankcie uvalí, tak napríklad zakázali vstup na svoje územie a zablokovali účty zo pár stredným, ani nie najvyšším, úradníkom Putinovej vlády, ktorí ani žiadne účty v Spojených štátoch nemajú. No to je naozaj
strašne komické opatrenie. A opatrenia Európskej únie sú analogicky smiešné. No a na druhej strane predsa robia aj Američania s nimi biznis. Či sú to dodávky špeciálnych súčastí o Rusoch je známe, že nemajú tie komponenty vysoko inteligentné pri výrobe zbraní, alebo ja neviem čoho. No, presne tak, veď Spojené štáty napríklad, keby sa len rozhodli, že chcú naozaj pritlačiť na Rusko, tak by zverili dopravu svojich astronautov na vesmírnu stanicu ISS firme SpaceX. Jasné, proste Elon Musk, jej majiteľ povedal jasne, že on dokáže astronautom tam dopravovať poprvé lacnejšie a podruhé, to sú americké peniaze, ktoré dostanú doma. Spojené štáty platia Rusom za prepravu jedného astronauta $65 miliónov. Za 2 roky to bude $500 miliárd. To sú strašné peniaze. Čiže skôr tu by sa mali umerať tie sankcie? Spojené štáty samozrejme kupujú spodný stupeň rakety Atlas od Spojených štátov. Raketový motor. Od Rusov teda. Od Rusov kupujú, ktorým nosia na obežnú dráhu komunikačné satelity. To je predsa nezmysel. Jednoducho proste financujú ruský aj zbrojný priemysel, to je neuveriteľne krátkozraké. Skúsme to teda uzavrieť nejakou takou vašou víziou toho, že čo teda podľa vášho názoru bude ďalej, alebo možno by som tú otázku mal položiť presnejšie, čo by sa malo diať, najmä zo strany Slovenska, Únie, Spojených štátov amerických? Tak pre všetkým by sme mali by sme si prestať klamať sami sebe. Mali by sme sa pozrieť do tváre priamo tomu, že čo vlastne súčasné Rusko predstavuje. A ja nevravím, že je treba okamžite začať nejaké nepriateľské akcie, to určite nie, ale je treba jednoducho myslieť na svoju vlastnú obranu napríklad. Je treba začať konečne znovu investovať do našich vlastných ozbrojených síl, aby sme mali pocit, že nás má kto brániť, keď na to príde. Je treba obnoviť proste funkčnú Severoatlantické aliancie. Je potrebné dať výraznejšie záruky napríklad Poľsku alebo pobaltským štátom, že naozaj ten záväzok Severoatlantickej aliancie voči ním zo svojho postu šéfa zahraničného výboru parlamentu máte takéto signály aj zo spriateľených, alebo teda unijných výborov zahraničných parlamentov, že či naozaj do tohto chcú ísť tie štáty? Tak prinajmenej naši pobaltskí, teda kolegovia z Únie aj z NATO a Poliaci sa nepochybne prebudili. A čo sa týka nás, no tak kto ako? No, to je fakt. No uvidíme, budeme to sledovať, tá situácia je naozaj napätá, ale venujeme sa tomu dennodenne a dúfam, že aj s vami sa môžeme k tomu opäť vrátiť a analyzovať celú situáciu. Veľmi pekne ďakujem. František Šebej, poslanec za Most Lída, šéf zahraničného výboru parlamentu. Pekný deň. Pekný deň.